Graduje príprava prvoligových hokejistov na majstrovskú sezónu, ktorá odštartuje 10. septembra. Bemako HC46 Bardejov v bielých dresoch si v nedeľu zmeral sily s extraligovým výberom Slovenska do 20 rokov, nad ktorým zvíťazil 5-0. Využili sme príležitosť pozhovárať sa s úspešným reprezentačným trénerom tejto vekovej kategórie. Je pravda, že prvýkrát v Bardejove som sám zvedavý, štadión je tu úžasný, som sám zvedavý, ako sa predstavíme, je začiatok sezóny, to znamená, že ten kader sa len formuje, ktorý prebehol nejakou obmenou už v závere minulého roku a teraz vlastne na začiatku tejto sezóny na tom júlovom zraze a dúfam, že stále budeme hrať lepšie a lepšie. Čo sa týka tej druhej časti otázky, tak mám pocit, ja som príliš kontakty so slovenským hokejom nemal, keď som sa vrátil na Slovensko a pracujem tuto už vlastne štvrtú sezónu, teraz do ktorej vchádzame, vstupujeme a nemám z toho najlepšie pocity, kam sa to celé vyvíja. Nemám pocit, že by tých mladých nejak pribúdalo v slovenskej extralíge, nemám pocit, že by tá pripravenosť tých hráčov, ktorí nám prichádzajú do 20-ky, bola vyššia. To znamená, že či už individuálne činnosti, technické, korčuliarské a tak ďalej, v ktorých výrazne zaostávame za rovnakovekovou kategóriou svetovej špičky, samozrejme tak aj stratégie hry a ďalších činnostiach. To samozrejme hovoriac o tom, že čo sa týka fyzické pripravenosti a tak ďalej, rýchlostných parametrov, výbušnosilových parametrov. To znamená, že od tej svetovej špičky naozaj sme dosť vzdialení a je veľký problém v nejakom kratšom časovom úseku to dobiehať. To znamená, dá sa to len stratégiou, systematickou prácou na kluboch a tak ďalej. Predsa len sa nám podarí raz za čas dostať medzi tú absolútnu svetovú špičku a nedá sa povedať, že by sme nehrali tie druhé husle v tej 5-ke, 10-ke. No, ja si myslím, že v súčasnosti je to viac menej výnimka. Samozrejme, rád by som inak odpovedal na túto otázku, ale žiaľ, do tej prvej garnitúry určite nepatríme. Tomu juniorskému svetovému hokeju jednoznačne vládne Kanada spolu s Američanmi, Švedmi a Rusmi. To je taká štvorica, na ktorú sa doťahujú Fíni, Češi, alebo respektíve, ktorí sú tam v tom ďalšom závese, až potom nasledujú my, Švajčari, Nemci. Taký je súčasný stav, to ukazujú výsledky na tých turnajoch na majstrovstvách sveta. A nejaký tam pohyb vo vnútri samozrejme je, ale majstrovstvá sveta si musíme uvedomiť, že sú prakticky o jednom zápase. Pre nás, pre Čechov, pre Fínov, pre Švajčiarov. Podobne, keď ten rozhodnutý zápas na postup zo skupiny sa nám podarí, tak samozrejme, že už to lepšie miesto tam je. To znamená, inými slovami, Švajčiari napríklad pred dvomi rokmi vypadli, minulý rok dosiahli štvrté úžasné miesto. Čo bude nasledovať, zase je to otázka. My sme celú sezónu tých Švajčiarov porážali, nemali sme s nimi problémy a v tom rozhodujúcom zápase sme s nimi prehrali. A to je vlastne veľmi tenký ľad medzi úspechom a neúspechom. Ale keď to bereme z individuálneho pohľadu na pripravenosti hráčov, tak tam určité odstupy sú medzi tou svetovou špičkou, ktorú som spomínal na mňa. Aj v Bardejove začína skupina trénerov, mladých trénerov, so systematickou prácou od tých prípraviek, od športových tried do základných škôl, cez mladší dorast, starší dorast. Sú tu aj dobré dievčatá. Čo im odporúčate, aby na čo nezabúdali pri tej výchove? No, tak iba čo som tak letmo videl, už tie podmienky sú tu skvelé. Bodaj by boli tak všade, v každom meste na Slovensku. Bodaj by sme takýchto podmienok mali viacej, lebo to je základ, na ktorom sa dá stávať. Jednoducho bez ľadu a bez možnosti a dostatočného počtu tréningu na ľade jednoducho sa nepohneme ďalej. No a odporúčam, dá sa iba systematickou cieľavedomou prácou, niečo dosiahnuť náväzno, vzájomne, ostať stále pri zemi a jednoducho pracovať a uvedomovať si, že ani zďaleka nie sme tak ďaleko, aby nás nejaké čiastkové úspechy uspokojovali, pretože to je takým najväčším problémom u nás. Po jednom víťazstve sme schopní si myslieť, že už sme dostatočne ďaleko, ale to je veľmi, veľmi, veľmi klamné často. Čiže využiť tie možnosti, ktoré máme, využívať ten ľad, jak hovorím, motivovať ďalších, snažiť sa o čo najväčší počet hráčov v tom klube mať, vytvoriť konkurenčné prostredie, vytvoriť kvalitu tak, aby sa tí chlapci vzájomne dokázali ťahať a aby dokázali napredovať. A ono sa to neskôr samozrejme prejaví aj v tých výsledkoch celého toho družstva. Ale v prvom rade treba sa zamerať na individuálny rozvoj každého jednotlivého hráča. Čo poviete na našu extraligu, ktorá o chvíľu otvorí svoje brány? Zodpovedá skutočnosti, alebo je podstatne slabšia, ako si o tom namýšľame?
Nechcel by som hovoriť príliš negativisticky, že podstatne slabší, a samozrejme má svoje problémy. V prvom rade je to ten vek. Keď si pozrieme priemerný vek hráčov v iných najvyšších súťažiach európskych, tak zistíme, že máme najstaršiu extraligu. To samozrejme o niečom svedčí. Absentujú tam hráči strednej generácie, ktorí by to ťahali, ktorí jednoducho idú do sveta za lepšími podmienkami, ktorí sa neskôr vracajú, ale tá výkonnosť nezodpovedá tomu, čo by mala byť u tých ťahuňov, tých mústev, ktorí udávajú tú výkonnosť tej súťaže. Takisto tí mladí, ako sme sa už bavili o tom, neprichádzajú pripravení. 100% pripravení, aby do tej extraligy dokázali naskočiť. To znamená, že ten adaptačný čas je tiež dosť dlhý na to, aby jednoducho tam zapadli a dokázali sa prispôsobiť tej úrovni, respektíve ju zvyšovať. A to sú všetko veci, ktoré nám tam chýbajú. Či už je to tá mladická zdravá drzosť, to nasadenie, korčulovanie, agresivita v tej hre, ktorá mi chýba, a potom spadáme do hokeja, ktorý vyjadruje ten vekový priemer. To znamená, že sa tam príliš veľa taktizuje, nehrá sa atraktívny hokej, moderný, rýchly, s množstvom prechodov z útoku do obrany do útoku a tak ďalej. A to sú parametre, ktoré zdobia moderný hokej, a tie tam chýbajú. V útorok zohrá Bardejov exibičný zápas s majstrovským HC Košice a v piatok posledná previerka sa uskutoční s Prešovom. A ako vyzerá káder? Ani vo sne by ma nenapadlo, že sa môže stať taká marotka v mužstve, lebo tým, že ako si spomínal, sme nevycestovali a dokonca sme netrenovali 12 hráčov základnej zostavy, bolo nemocných alebo zranených, takže sme prerušili s tým, že čtvrtok, piatok začali už dochádzať a prakticky dneska už je zranený len, čo tu bude hrať Kemiter, Halas, čo som bol na prvých tréningoch, tak hrala prvá peťka, hrala piatak Balaš Kemiter sa zranil, takže nevieme, ale druhá peťka tiež neostala kompletná, lebo tam Bochňa na miesto Majernika prišiel, ale druhá peťka sa ukazuje veľmi dobrá, lebo prakticky Majernik bol dobrý hráč, ale Bochňa je taký istý, len rýchlejší, trošku si myslím, čo som videl hrať, takže druhá peťka zase excelovala v príprave, takže si myslím, že dobre. A tretia peťka tam čohral Pavlovský, Mertel, takže si myslím, že tiež by mala byť dobrá. Proti výberu Slovenska do 20 rokov boli na ľade 4 peťky, a to ešte chýbali zranení hráči. Tentoraz sa najviac darilo tretej formácii. Pavlovský dal 2 góly a Chovan 1. Presne zakončovali aj Baláš a Gajdoš.